investičný zámer, ktorý sme chceli, aby sme dostali do zastupiteľstva a aby sme ho mohli rokovať a prípadne ho schváliť, vlastne pozostáva z 3 etáp. My sme si teda vyhradili, že samozrejme, ak sa to bude robiť, tak prvá etapa musí riešiť výstavbu futbalového štadióna s kapacitou 18 000 divákov na sedenie, s krytými tribúnami a obchodnou vybavenosťou pod štadiónom o výmere 18 485 m². Tu treba povedať teda, že toto je ten štadión, tu je Balakovo, tu je to parkovisko pred štadiónom, toto fialové sú v podstate obchodné priestory. Toto je taká pasáž, ktorá by išla pod štadiónom a smerovala by sem k parkovisku, po cestu k parkovisku podzemnému, dvojpodlažnému, pod tým parkoviskom, čo je teraz, toto by malo mať kapacitu 340 miest. Toto je pohľad medzi VUBčkou a Balakovom z toho parčíka. Toto je ten roh, toto je Športová a toto je Dolné Bašty. Ten investičný zámer má definovať tie základné momenty. Štadión, jeden priestor, druhý priestor, tretí priestor a vlastne týmto končí. Toto už bude predmetom skutočných odborníkov, ktorí budú musieť posudzovať všetky tieto aspekty, takže myslím si, až do takej hĺbky sa nedá. Nech sa páči, Davčo. Zastupiteľstvo mesta Trnava po prerokovaní poprvé berie na vedomie informatívnu správu o investičnom zámere futbalový štadión Antona Malatinského v Trnave. Po druhé, súhlasím s predloženým investičným zámerom za podmienky jeho zosúladenia so schválenými zmenami územného plánu mesta Trnava a územného plánu centrálnej mestskej zóny Trnava. Po tretie, ukladá mestskému úradu v Trnave pripraviť návrh o vypožičke pozemkov v zmysle článku 2.1 písmena ABC memoranda o spolupráci medzi investorom, spoločnosťou Hyper Consultants a mestom Trnava o vybudovaní moderného futbalového štadióna v súlade s uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 346 zo dňa 24.6.2008. Termín do 60 dní po schválení zmien územného plánu mesta Trnava a územného plánu centrálnej mestskej zóny mesta Trnava. Ďakujem. Má niekto pripomienky alebo doplnky k návrhu uznesenia? Nemá, budeme o ňom hlasovať, prosím čas. Nech sa páči, hlasujte. bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, jeden nehlasoval, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté.